z Nemecka a práve oni jazdia tá liga išla na tie Fox trojky mašiny, takže Nemci určite budú takisto jedni z favoritov v tejto disciplíne, čo to sáco stránko potvrdili. Trošku majú úzol na bečke, ktorý im tú vodu spomalí, ale vidíte, že cečky natiahnuté, úplne podržané ani zlom a môžeme očakávať víťazný pokus. Veľmi pekný čas. 27. Vidieť na nemecké družstvo, ktoré majú čas z prvého kola 27:66. Pozri sa, ako nasávali veľmi podobným systémom ako... Zdá sa mi, že je trošku pomalšia voda, ale Áno. chlapci idú vynikajúco. Pozrieme si to podľa vody na rozdeľovači. 16,5 voda na rozdeľovači. Natiahnuté Počkáme si na cečky. výstrek Mal do by to byť 21,5, zhruba 22. Výstrek z prúdnic. Ľavý prúdik je... 27,41. 20.